No, v hlavnom meste pribudne ešte jedna električka, aj keď len ako výstavný kus. Kedysi k nám premávala z Viedne a po 10 rokoch sa vracia do Bratislavy. Nadšenci z klubu priateľov mestskej hromadnej a regionálnej dopravy ju zachránili pred zošrotovaním. Za 2 roky jej vrátili podobu, akú mala v časoch Rakúsko-Uhorska. Zajtra ju vystavia na Dunajskom nábreží. Električka začala svoju púť na trase medzi Viedňou a Bratislavou v roku 1914. Teraz sa má po 100 rokoch do Bratislavy vrátiť. Električka bola v Bratislave populárnym prepravným prostriedkom a dotvárala osobitú atmosféru mesta. Pravidelné dopravné spojenie medzi oboma mestami fungovalo až do roku 1945. Ide o tzv. Viedenskú električku alebo lokomotívu legendárnej viedenskej električky, ktorá spájala vtedajší Prešporok s centrom Viedne. Dalo sa s ňou pohodlne cestovať z centra mesta do centra mesta. Električkovú lokomotívu získali neskôr do vlastníctva Rakúske železnice a na lokálnej trati blízko Lincu ťahala až do roku 2010 nákladné vozne. Po 97 rokoch bola vyradená z prevádzky a bola určená na predaj alebo zošrotovanie. Nám sa ju podarilo čirou náhodou objaviť a za pomoci odkúpenia ju zachrániť. Nadšenci z klubu priateľov mestskej hromadnej a regionálnej dopravy následne lokomotívu prepravili do Topolčia na generálnu opravu aj s využitím dobových dokumentov. Väčšina vecí boli fotografie, ktoré sme mali z Mariacelu ako vzor. Sem tam nejaké rozmery, ale všetky nepôvodné časti sme museli odstrániť. Je to stav, ktorý bol v roku 1913. Električkovú lokomotívu zatiaľ opravili tak, aby ju mohli vystaviť pre verejnosť. No reštaurátori veria, že sa im ju v budúcnosti podarí opraviť do takého stavu, aby mohla opäť jazdiť v uliciach Bratislavy. Zrekonštruovaná električka bude v Bratislave prvýkrát predstavená zajtra na nábreží pred novou budovou Slovenského národného divadla. Filip Sourát, RTVS.